November je podľa slovenských pranostík vočím mesiacom. Toto pomenovanie že vraj súvisí s dávnymi nájazdmi vlčích svoriek na ľudské sídla. Tieto nájazdy sa začínali, keď sa zozimilo a padali hmly. No už toľko pre zaujímavosť na úvod a my sa hneď teraz spolu pozrieme, či sa nám ochladia, alebo či nás budú naďalej sprevádzať aj hmly. Vítajte pri dnešnej predpovedi. Dobrý večer. Nad východnou Európou ovplyvňuje počasie tlaková výš, ktorá zasahuje svojim výbežkom stále do strednej Európy a dnes spočiatku ovplyvňovala počasie na východe našej krajiny. Cez strednú Európu však zároveň postupuje veľmi pomaly na východ tento rozsiahly a výrazný oblačný pás, ktorý patrí zvlnenému studenému frontu a ako vidíte, naťahuje sa od severu na juh naprieč Európou, no a ten už začal meniť počasie najmä na západnom a strednom Slovensku. Zajtra sa bude veľmi pomaly presúvať cez naše územie smerom na severovýchod, ale zároveň sa bude aj rozpadávať a to znamená, že bude akoby bez pohybu. Intenzívne zrážky sa z tohoto frontálneho systému vyskytli najmä v Jadranskej oblasti, teda v Taliansku, v Chorvátsku alebo v Alpskej oblasti, kde sa tešia najmä lyžiari ďalšej snehovej nádielke. Ako som už spomínala, na Slovensku sa zajtra vyskytnú tiež, ale ich intenzita nebude silná. Rádajte s nimi najmä v západnej polovici Slovenska. Cez víkend sa však vytvorí nad Jadranom tlaková níž, ktorá bude svojimi intenzívnejšími zrážkami ovplyvňovať počasie aj u nás na Slovensku. Čo sa týka teplôt, tak chladnejšie je už aj nad západnou Európou, a to po prechode už spomínaného frontálneho systému, kde zateká studený vzduch od severu až severozápadu až do vnútrozemia Španielska. Napríklad na poludne bolo dnes v Paríži len 9 stupňov. K nám však bude aj v ďalších dňoch pokračovať teplé južné až juhovýchodné prúdenie, čiže naša krajina zostane v teplotnom pásme 10 až 15 stupňov. Teplo je stále vo východnom Stredomorí, kde sa šplhajú teploty nad 25 stupňov a more je tu stále teplé. Naopak chladno je na severe a východe Európy, kde dnes napríklad v Helsinkách alebo v Štokholme aj snežilo. No a poďme ešte pozrieť vietor. Ten dnes opäť vyvádzal najmä z rána, ale oveľa menej ako včera. V nárazoch dosahoval rýchlosť najmä na horách okolo 70 km za hodinu. Zajtra bude slabší, fúkať bude od juhovýchodu až juhu, ale už iba slabo až mierne, teda rýchlosťou maximálne do 20 km za hodinu. Na horách však ešte stále nezoslabne. V nárazoch môže dosahovať rýchlosť 55 až 70 km za hodinu, lokálne aj viac, možno až 90. Pred nami je opäť posledný pracovný deň v tomto týždni a ten sa tradične bude končiť kolónami. Mesiac bude už o pár hodín splne, tak pozor na nervozitu za volantom, a to nie len zajtra, ale aj v najbližších minimálne 48 hodinách. No a čo sa blížiacej noci týka, tak bude prevažne oblačná, postupne na západe až zamračená so slabým občasným dažďom, a to najmä v západnej časti Slovenska. Do rána sa vzduch ochladí na 13 až 9, na severe na 7 stupňov. V horských oblastiach bude ešte poriadne veterno, v nárazoch bude vietor dosahovať rýchlosť okolo 70 až 90 km za hodinu. Vraví sa, že ak kvitnú v novembri stromy, bude zima trvať až do mája. Už včera sme vás informovali, že naozaj stromy kvitnú, tak len dúfajme, že zima nebude až taká vytrvalá. Na západe Slovenska bude posledný pracovný deň v tomto týždni oblačný až zamračený, pričom na mnohých miestach sa vyskytne slabý občasný dážď. Teplota sa popoludní vyšplhá na 15 až 18 stupňov. Fúkať má juhovýchodný až južný vietor do 20 km za hodinu. Na strednom Slovensku bude počasie o niečo menej oblačné. Konkrétne má byť oblačno v západných okresoch až zamračené miestami so slabým dažďom. Na severe vystúpi teplota na 12 až 16 stupňov a tu bude v nárazoch spočiatku fúkať aj silný vietor do 70 km za hodinu. Smerom na juh sa oteplí na 16 až 18. No a na východe našej krajiny bude aj zajtra počasie najkrajšie. Bude síce viac oblákov ako dnes, ale zrážky sa tam vyskytnú iba ojedinele a budú iba slabé. Teplota vystúpi na 13 až 16 stupňov. Aj v horských oblastiach bude počasie zajtra ovplyvňovať frontálna oblačnosť, ktorá prinesie miestami občasný dážď. Ak sa k tomu pridá prudký až búrlivý vietor, tak to je veľmi nepriaznivá kombinácia pre absolvovanie nejakej turistiky. Okrem toho nezabudnite, že už okolo 16. hodiny sa stmieva. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo 8 stupňov. V sobotu bude počasie na horách naďalej dosť nepriaznivé, čiže oblačné a upršané. Biopredpoveď nám aj na zajtra naordinovala trojku, teda miernu záťaž. No a poďme na ďalšie dni. Sobota a nedeľa budú podľa aktuálnej predpovede skôr zamračené, niekde aj hmlisté a najmä v sobotu ešte rátajte aj so zrážkami. V nedeľu už bude zrážok menej, v ďalších dňoch sa postupne bude oblačnosť ešte zmenšovať. Cez víkend sa vietor utiší, ale v pondelok sa opäť rozfúka. Ako vidíte, teploty sa budú stále udržiavať v intervale zhruba od 10 do 18 stupňov, čo je nadpriemerná hodnota na november, a aj noci budú ešte stále teplé.
Na záver sa pozrime ešte do Európy. Taliansko bude zajtra oblačné a upršané s prehánкami a s búrkami. Ochladí sa tam na 18 až 21 stupňov. V gréckych Aténách má byť zajtra celkom príjemne, pretože obloha bude zväčša poloblačná a nezmení sa ani teplota, ktorá vystúpi na 22 stupňov. Na severe Európy bude zajtra pokračovať chladné počasie so zrážkami. Vzhľadom na teploty už len so snehovými. V Štokholme sa ochladí na plus 3 stupne. No a poďme trošku bližšie do Prahy, kde má byť zajtra podobne ako dnes, teda prevažne oblačno a treba rátať aj s prehánкami. Teplota zostáva rovnaká, teda 11 stupňov. V Londýne bude zajtra okolo 14 stupňov, lokálne sa tam budú vyskytovať aj naďalej prehánky. No a prehánky a búrky nie sú vylúčené ani v Karibiku, kde však bude prevažne slnečno, pri najhoršom polooblačno. Teplota vystúpi na 28 až 34 stupňov. No, z dnešnej predpovede počasie je to už všetko. Na Markíze pokračujeme v programe o 20:30 rodinným seriálom Búrlivé víno a o 21:40 sa pozrieme, čo nového na farme. Želám vám príjemný večer a dovidenia.